Ahojte, dneska iba veľmi krátke video, kde som vlastne minulý týždeň dával medzistienky do mojich rámikov a chcem vám ukázať, ako to robím, keďže nedrátikujem. Takže ja pracujem na miere Langstroth 2/3 alebo dvojtretinový a v podstate všetky moje rámiky, čo je základ, musia mať túto drážku. Dá sa to aj bez drážky, ale je to horšie. Keď máte túto drážku hore a dole, tak vlastne môžete použiť medzistienku, ktorú tam iba vložíte a prilepíte roztopeným voskom. Ja mám síce rozmer Langstroth, ale Langstrothové medzistienky sa zháňajú relatívne ťažko, keďže nie sú až tak veľmi rozšírené a ja používam B Optimal medzistienky, ktoré majú podobný rozmer a teda ten rozmer je tak fajn, že tam vojdu v podstate bez nejakého upravovania. Ako vidíte, tá Optimal medzistienka tam vojde a drží tam. Ja ich aj tavím a tavím ich vlastne kvôli tomu, alebo teda prilepím ich rozstaveným voskom, hlavne na tej hornej lúčke, lebo keď sú v úli a je veľmi teplo, tak oni sa zvyknú ohnúť, keby neboli teda pritavené. A jak sa ohnú na tej vrchnej lúčke, tak vytvoria taký oblúk a potom teda nie sú pekné. Na jar to není problém, problém je to v lete. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať ešte raz Mirovi, kamarátovi, ktorý mi teda daroval plný balík týchto bečkových optimálových medzistienok, ktoré teraz používam v podstate na rozšírenie včelstiev. Robí sa to jednoducho, roztopíte si v hrnci trošku vosku, naberete do injekčnej striekačky a len to tam v podstate dáte. Strekne sa to tam, za pár minút to v podstate stuhne a drží to veľmi dobre. Dve možné otázky. Áno, tie optimálové medzistienky nie sú tak dlhé ako je rámik, včely to dostávajú úplne bez problémov, vidíte, je to len kúsok. A druhá vec, keď nie sú drátikové, tak keď to idete vytáčať, tak nesmie to vytáčať hneď zo začiatku na plné bomby, ale treba to vlastne z jednej strany, z druhej strany odľahčiť a potom ich môžete už bez problémov vytáčať, netrhajú sa. Nikdy som nemal ten problém, že by sa mi nejaká roztrhala. Tak a to je všetko. U nás je repka v plnom kvete, tak dúfam, že ich budem potrebovať veľa. Držte sa.